Čaute, je nedeľa, 6 dní do súťaže. 7 hodín ráno, práve som vstal, idem si dať svoje ranné kardio. Akurát som si dal nejakých 10 gramov BCAAčok, spalovač, synefrin a nejaký vitamín C. Teraz si dám 30 minút na stacionárnom bicykli a potom pôjdeme ďalej. Tak, už mám za sebou svoje kardio, konečne. Ešte idem potrénovať trochu pozovanie. Môžete sa pozrieť, ako to tu vyzerá. Tu sa trénujem. Veľké zrkadlo, veľká miestnosť, mäkká podlaha. Takže je to tu ideálne. No a čo? Dáme tých 20 minút pozinku a idem hore na raňajky. Nohy sa už trošku ukazujú, konečne začala odtekať voda. Tak uvidíme, možno, že to aj dobre bude vyzerať nakoniec. Tak už som na izbe. Tu horšiu časť rána mám za sebou, teraz ma čaká príjemnejšia časť. Môžete sa pozrieť na moje raňajky. Mám tu 10 bielok, vyšľahaných na sneh so zeleninou, zapečených. A nejaké rýžové chlebíky, dokopy je tam 50 gramov sacharidov z tých rýžových chlebíkov. A čo budem dnes jesť? Dnešná moja strava bude taká ako každý dietný deň za posledné 2 týždne, keď nerátam včerajšok. 150 gramov sacharidov, 1 kilo mesa, 10 bielok a hydro po cvičení. Stále keď jedávam tie sacharidy, tak ich dávam do prvých troch jedál a vždy sa snažím jesť najskôr bielkoviny so zeleninou a až potom tie sacharidy, pretože sa tým oveľa menej inzulínu vyplaví do tela. Aspoň tých 5 minút tam dám rozdiel, pretože telo začne straviť skôr tú zeleninu a bielkoviny a až trošičku neskôr tie sacharidy, tým pádom tá hladina inzulínu stúpne možno o 50% menej, ako keby som si dal spolu alebo ešte k tomu prvé tie sacharidy. Takže taká malá rada pre vás, snažte sa tiež dávať tie sacharidy až po bielkovinách. Aspoň aj keby ste to dali najskôr bielkoviny, hneď za tým sacharidy, tak určite to spravíte lepšie. Potom, čo ďalej? Veľa ľudí chodí prvú časť tej superkompenzácie na nulkách, nula sacharidoch, nula tuku, pomerne málo bielkovin, čo si myslím, že je podľa mňa blbosť, pretože aspoň mne to tak vyslovene nesedí. Dokážem vyplaviť všetok ten glykogen takýmto štýlom, ale nedokážem ho potom za tie 2 dni doplniť naspäť. To by som musel zožrať 2 kg sacharidov za tie 2 dni. To by bolo zhruba, neviem, 3 kg suchej ryže, alebo tak, aby ste si to vedeli predstaviť. Za 2 dni zožral by som to aj za pol dňa, ale či by mi to strávilo telo, to už je druhá otázka. Takže radšej si dám postupne, budem uberať tie sacharidy. Dneska dám 150, zajtra dám len 100, potom dám nejakých 50. A o to menej mi stačí doplňať ten glykogen, respektíve o to viac budem mať plnšie svaly potom, keď ho začnem doplňať na nejakých 600 gramoch sacharidoch na štvrtku a piatku. Čiže takto. A druhá vec je, že v tejto fáze by sme mali svaly iba vyžmýkať, vyplaviť z nich ten glykogen a nie ich zničiť, ako sa to bežne robí pri tréningu, pretože pri tréningu si svaly zničíme, ako každý vie. A potom nám rastú, keď regenerujeme, doplňame im živiny, tým pádom oni sa spevnia, zocelia a budú väčšie, hej. Máme viac síly a tak. Ale teraz máme úplne najprísnejšiu dietu. Najťažšie je to teraz v tejto fáze. Čiže aj tréning tomu treba prispôsobiť. Žiadne nejaké extra hardcore tréningy. Len proste vyšťaviť super sériami ten sval.
žiadne 100% maximálky, stačí tam 50, 60, 70, maximálne tých 70% maxima a dať tam nejakých 15 opakovaní v sérii. Dáme to do super sérii a hneď sa ten sval vyšťaví a ten glykogen stávať vyjde, tým pádom sa toho glykogenu zase tam viac dá uskladniť čtvrtok a piatok pred súťažou. Voda na dnes, tak ako včera, nejakých 6 až 8 litrov. Včera sa mi podarilo vypiť len 5 litrov, tak dnes sa pokúsim aspoň tých 6-7 tam dať. Uvidíme. Meso budem mať robené len na vode, pridám tam len nejakú petržlenovú vňať. Soľ stále nepridávam, mám, ako som včera vravil, vyradenú ju už 2 mesiace. Sladidla taktiež žiadne. Aj v tých vajíčkach mám len zeleninu a trochu tej petržlenovej vňate pre chuť. Skôr iba pre vôňu, to ani nechutí nejak extra. A čo ďalej? Vidíme sa potom. Tak som tu zase, mám pred tréningom. Dám si len nejaké BCAčka a idem na vec. Ešte neviem, aký tréning to bude, viem len, že to bude vypalovačka, stehien a adduktorov. Uvidíme, čo to dá. A neviem, aké budem cviky, ale budem sa snažiť čo najviac to rozbiť. Tak môžete sa na to pozrieť so mnou. You know, when I'm in there and I'm lifting and I look like shit, I look like I'm dying. To me, that's heaven. To me, I could walk in here with all the aggression in the world. After an hour in here, it's gone. It's just gone. It's just, there's no better feeling. There's nowhere I'd rather be, put it that way. Iron addicts, sick motherfuckers from all over the world. Are you with me? Are you with me? Fight, we fight, we fight the fuck on. The beautiful thing about bodybuilding and weightlifting and dieting for a show and competing is you learn a lot. There's so much good things you get out of it, and that's the secret, is to take what you learn from bodybuilding and use it in other areas of your life. You know, I learned about life in the gym. I learned about how to give, go after what you want, how to get what you want. The same attitude I apply to other things I do in my life. But the gym is my home. I learned about life, I learned about winning, losing. I enjoy the way I look. I enjoy the way it feels while I'm lifting. I enjoy the way I look after I'm lifting. When I'm posing in the mirror and stuff, I like to know that I got something out of this workout.